Dobré ráno, zdraví vás Tomáš Greguš zo spoločnosti Forex Pro. Máme dnes 20. mája, je 9 hodín 37 minút, no a ideme preberať udalosti minulého týždňa a porozprávať sa o výhľade na tento týždeň. Minulý týždeň mali sme viacero dát hneď v úvode týždňa z americkej ekonomiky, boli to maloobchodné tržby. Tieto maloobchodné tržby boli ale horšie, než sa očakávalo. Čo sa týkalo akciového trhu, nejaký výrazný negatívny vplyv, o ňom sa v žiadnom prípade nedá hovoriť, či už to boli európske akcie, alebo či už to boli americké akcie, žiadny nejaký veľký výpredaj sme minulý týždeň 13. nemali. Ako vidíte, 13. mája trh veľmi pekne vedel rásť. Takže maloobchodné tržby napriek tomu, že boli slabšie, dole trh neposlali. Nebolo to prvé negatívne číslo. 14.5. vyšiel nemecký ZEW-index, ktorý vypovedal o sentimente v Nemecku ekonomickom, no a ten vyšiel 36,4 boda, očakávalo sa 39,5. Opäť je to veľmi zaujímavé, napriek negatívnym číslam trh nejakým spôsobom výrazne neoslabil, vidíte, že dokonca naopak rástol. 15.5. v stredu mali sme výsledky HDP, očakávaného HDP v Nemecku, vo Francúzsku. Obe čísla vyšli horšie. Nemecké číslo očakávania bolo rast ekonomiky o 0,3%, vyšiel 0,1%. Francúzske očakávanie bola minus 0,1%, vyšlo minus 0,2%. A celá eurozóna miesto poklesu o 0,1% bol pokles o 0,2%. Takže napriek negatívnym číslám, ktoré boli v úvode minulého týždňa, burza nejakým spôsobom na tieto čísla nereagovala a neklesala. To, čo sa samozrejme výrazne prepadalo, bolo zlato. Myslím si, že to, čo zlato poslalo najvýraznejšie dole minulý týždeň, ale vidíte, že ten pokles je neustály, systematický. Boli čísla z americkej ekonomiky v stredu ohľadom cien výrobcov. Ten pokles bol, vidíte, tu na 15.5. Očakávalo sa minus 0,7%, vyšlo minus 0,6%, to znamená v Amerike reálne výrobcovia majú deflačné ceny. Už sme sa o to veľakrát rozprávali, zlato, takže nemá príliš priestor pre rast, keďže reálne žiadna inflácia nie je. Akcelerácia rastu začala v stredu a vo štvrtok. Vo štvrtok vyšli lepšie počet stavebných povolení v štátoch až 1,02 milióna. No a počet novozačatých domov bol horší, počet novozačatých domov bolo 0,85 milióna, očakával sa 0,9. Žiadosti v nezamestnanosti v Spojených štátoch v štvrtok boli tiež horšie, číslo bolo až 360 000, očakával sa 332. Dokonca Philadelphský Fed index sentimentu vyšiel minus 0,5%, a je to priemyselný index z oblasti Philadelphia, očakával sa 2,5%. Paradoxne opäť nedošlo k nejakému výraznému výpredaju. Tu nám máme toho 16., keď naozaj trh bombardovali negatívnejšie čísla. Otvárali sme 8358 na Daxe a vidíte, že je tam taká nevýrazná sviečka, ktorá naznačuje nejaký pokles. Takže vidíte, rovnako aj v štátoch toho 16. sme išli dole. To, čo nasledovali na nasledujúci deň, 17.5. bola University of Michigan Consumer Sentiment, ktorý vypovedal vlastne o spotrebiteľskej nálade. To bolo číslo, ktoré trh doslova katapultovalo. Očakalo sa 77,9 boda, už vyšlo 83,7. To znamená, spotrebitelia v Spojených štátoch sú extrémne dobre naladení. Takže trh sa dokázal minulý týždeň napriek úvodu týždňa negatívnym správam a zmiešaným správam posunúť veľmi slušne vyššie. Dnes máme bank holiday v Nemecku, Francúzsku, Švajčiarsku, takže možno, že nejaké výrazné impulzy mať nebudeme. Zajtra nás opäť očakávame z Veľkej Británie čísla ohľadom inflácie, bude to medziročná inflácia, očakáva sa 2,6%. To by mohlo trošičku zahýbať britskou librou, ale zatiaľ na libre zostáva negatívny trend, aj keď čakal by som nejaké protikorekcie. Zajtra budeme tiež mať vyjadrenia z japonskej centrálnej banky. Veľmi zaujímavý bol komentár ministra financií v nedeľu,
v noci, ktorý spôsobil posilnenie jenu. Tento komentár bol v duchu, že japonská vláda je veľmi spokojná s posledným posilovaním japonského jenu a vidíte, že ten japonský jen ráno urobil gap, ktorý následne ale dokázal uzavrieť. V stredu 22.5. očakávame maloobchodné tržby z Británie, bude sa nám vyjadrovať k politike švédskej centrálnej banky jej šéf Jordan a budeme očakávať asi najdôležitejšie čísla, a to budú existujúce domy v Spojených štátoch, predaj existujúcich domov, a to až 4,99 milióna, no a FOMC meeting, kde môže reálne zaznieť, že Spojené štáty začínajú pomaly ukončovať kvantitatívne uvoľňovanie a to by mohlo veľmi výrazne nahrať doláru. Takže je dosť možné, že dnes a zajtra bude dolár trošku oslabovať, stagnovať a v stredu naozaj sa ukážu karty, ako to reálne naozaj je. Dovtedy môže byť naozaj na ten dolár vyvíjaný nejaký malý výber ziskov, ale v stredu môže dolár opäť výrazne posilniť a spôsobiť možno, že aj reálne akciovú korekciu. 23.5. budeme mať čísla z Francúzska a Nemecka ohľadom priemyslu a z Veľkej Británie ohľadom HDP, takže v štvrtok budeme vidieť veľké pohyby práve na základe týchto čísel. No a samozrejme žiadosti neznámnosti. Budú prejavy aj Mária Draghiho, ktorý sa zrejme ďalej bude vyjadrovať k európskej menovej politike. Pokiaľ zasa nezačne spomínať to, že Európska centrálna banka uvažuje reálne nad tým, že dá zápornú depozitnú sadzbu, nemusí reálne nič zásadné na euro nastať, ale v podstate tradične, keď Draghi začne rozprávať, euro oslabuje. Bude hovoriť aj vlastne šéf Japonskej centrálnej banky Kuroda. V piatok 24.5. nás čaká nemecké IFO a objednávky dlhodobej spotreby v Spojených štátoch. Keď sa pozrieme na trh, či už sú to americké burzové indexy, vidíme naozaj veľmi dlhú, veľmi prudkú rally, ktorá už naozaj trvá pomerne dosť dlho a ja si myslím, že môže pokračovať ďalej. To znamená, mali by sme sa držať stratégie, že nakupujeme reálne poklesy, korekcie na 20-dňový klzavý priemer sú extrémne nákup, v prípade, že sa dostaneme na hodinový graf, tak tam tie poklesy môžeme kupovať s dôraznejším money managementom. Videli sme veľmi pekné pohyby na euro-švajčiarskom franku. Toto je dňový graf, vidíte, dostali sme sa 1,52, došlo ku korekcii, pozreli sme sa až sem a teraz vyzerá, že mohli by sme v blízkej dobe atakovať opäť úroveň 1,2520. No a na dolár jene sme urobili nové historické maximum, dostali sme sa cez 103, takže očakávam, že tam by sme tiež mohli začať rásť, ale myslím si, že tie japonské jeny a posledné správy k japonským jenom môžu trošku japonskému jenu pridať. Takže tento týždeň veľmi výrazné číslo očakávame, hlavne v tú stredu, kde budeme FOMC. To bude najdôležitejší moment tohoto týždňa a doplňa to budú čísla z hlavne realitného sektora v Spojených štátoch, tie budú v stredu a budú to veľmi dôležité čísla taktiež z európskej ekonomiky, ktoré vyjdú vo štvrtok. Takže vtedy to môže naozaj zahýbať eurom a akciovými trhmi. Zatiaľ vyzerá, že rastový akciový trend je nenarušený. Prvá korekcia zrejme bude už o trošku drastickejšia, lebo naozaj už veľké množstvo špekulantov uvažuje nad tým, kam ešte vyššie môžu tie trhy ísť. V piatok sme videli napríklad na DAXe veľké vyberanie stop loss pokynov, ktoré boli práve na short, ktoré poslali ten X skoro k úrovni 8500. Takže tento týždeň držím palce, pozor teda na stredu a na americké FOMC a na štvrtok, keď budeme mať prejavy Draghiho a Kurodu a budeme mať čísla z amerického, z európskeho priemyselného sektora.